historickom dni. Náš dnešný host patrí k najobsadzovanejším slovenským hercom. Na divadelnej scéne alebo vo filmoch či seriáloch si už zahral všetky možné postavy. Lenže teraz bude hrať mŕtvolu. Zomrie doslova v úvode nového seriálu Hrobári, lenže zostane v ňom až do konca. Práve ako tá mŕtvola. Vymotá nás z toho osobne Ľubomír Pavlovič. Krásny deň. Pán Pavlovič, ja sa musím opýtať, kto nabral odvahu zavolať vám s takou ponukou, že točíme nový seriál, 8 častí, od vás potrebujeme, aby ste hneď na začiatok umreli, ale pokoj, budete jednou z hlavných postav. Tak tí, ktorí o mne vedia, že som taký druh herca, ktorý to ako bez problémov, bez premyslenia zoberie. Fakt? Zobrali ste naprvo ako umrieť na začiatok? Máte nejaké skúsenosti z hereckého umierania? No, z hereckého umierania, čo sa mňa seba samého týka, takou prirodzenou smrťou nie. Ale už som ako herecky pripravil o život niekoľko kolegov postav. Dobre, zaujímavé je, že vlastne zomriete fakt na začiatku, zahráte si vlastný pohreb a potom ako sa nám vlastne objavujete v tých ďalších častiach? No, neviem, či to môžem prezradiť. Ale to, že umriete, to je vo všetkých uputavkách, to všetci vieme. To, že umriem, to teda už sa prezradilo samozrejme. Inak to bola veľmi zaujímavá scéna. Škoda, že tam vystrihli jednu takú vetičku moju a taký bonmot to bolo od scenaristu, ale nevadí. Mama mi hovorí, že keď je to také ťažké, že teda sa ako, keď sa rodič musí rozlúčiť so svojim dieťaťom a hovorím, dobre mama, tak sa rýchlo ponáhraj, ja ešte mám ale 10 minút času, vydržím. Dobre, no. Asi nechcete prezradiť, že ako budete, však to necháme na všetky. Neodpovedal som na tú otázku. Áno, no tak mám taký pocit, že sa budem zjavovať a prihovárať ako duch. Asi od nejakého 3. 6. dielu. Takže ušetrili napríklad kostymery na vás. Stále budete mať asi to isté. Stále budem ako Ježiš Kristus v takom dlhom bielom plášti. Mnohé naznačuje vlastne to, že ten seriál pochádza z dielne Petra Kolečka. Veľmi slávny bol teraz jeho seriál Most a ten bol úplne nekorektný. Predpokladám, že aj toto. Však nakoniec natočiť seriál v prostredí hrobárov, to musí byť čiernejšie ako čierna komédia. No, poznám aj čiernejšie komédie, ale toto je originál čierna komédia. Myslím si, že sa to skutočne veľmi podarilo a už na tých ukazovačkách, čo sme teda boli po Slovensku, na takej prehliadke a reklamnej, povedal by som, také púti, tak sa diváci veľmi zabávali. To je takisto zaujímavé, že vlastne bolo zo pár kinopremiér vlastne tých prvých častí. Tí ľudia ako reagovali? Pravím, bolo to spontánne veľmi... Proste nevedeli sa držať smiechu a nebolo to od nich akože nejaké slušné, alebo by som povedal, že v rámci toho, že tam bola tá delegácia naša filmová, že by to bolo z nejakej ohľaduplnosti. Proste smiali sa veľmi, veľmi spontánne a dokonca nám ako aj nás čakali po tom predstavení, po premietaní a tak nám drukovali, že teraz sa im to páčilo a že nám držia palce a majú pocit, že by sa to bude ľuďom páčiť. Koľkokrát ste si zahrali sám seba v truhle? Sám seba... Toto bolo prvé? Toto bolo prvé, no nebol to dvakrát dobrý pocit, najmä v tých prvých momentoch. Ale už som sa potom tak tie 3-4 hodiny, ak som tam ležal, tak som sa už tam tak udomácnil. To bolo trošku tesné. Tu ma strašne zaujíma. Je tam nejaká taká hrana? Lebo na jednej strane si človek hovorí prostredie hrobárov, že však to je také, že vážne. Potom si hovorí, vieme, že to je zábava v tom seriáli. Celý čas som rozmýšľal, nehovorili ste si niekedy, že to už nie, to je cez hranu, od toho poďme preč? Či tam žiadne hranice neexistujú? Nie, ja som práve o tom dosť tak ako rozmýšľal, aj keď som išiel sem do tohto štúdia. Život je v podstate, dá sa povedať, taký preplietaný rôznymi tragédiami a rôznymi nešťastiami ľudskými a vieme sa s nimi vysporiadať. Áno, do smrťou sa nevieme vysporiadať, tu musíme zobrať takú, aká je. A jeden zo spôsobov je v úvodzovkách, proste, kým žijeme, urobiť si z toho takú trošku recesiu. Veľmi zaujímavé herecké obsadenie. Zaujímavé pre mňa je to, že nie ste z jedného divadla, ale že tam sú vlastne kolegovia z rôznych divadelných súborov. Vy si tak sedíte, fandíte, poznáte sa? S mnohými áno.
nemyslím v tomto seriáli, ale aj teda v iných príležitostiach, v iných filmoch, v iných seriáloch. S mnohými si tak fandíme. Tam sa mi to páči, že je to také spolupatričné, také žičlivé prostredie, pretože to ideme všetci s kožou na trh a keď ma tam niekto sklame ako partner, alebo mi nevie celkom dobre výjsť v ústretí v rámci partnerskej komunikácie a spoluhry, tak vlastne aj na mojom úspechu záleží. To je napríklad zaujímavé, čo hovoríte. Vy chcete dopredu vedieť, že aké bude ďalšie obsadenie? Chcete vedieť, s kým sa objavíte na placi? Aké sú ďalšie postavy? Áno, niekedy ma to zaujíma. Áno? A dosť často, najmä ak sa jedná o nejaké intimné dámske scény. A tieto tu nemáte, máte iné intimné scény. Ako sa nakrúca komédia? To musíte dať na prvú, aby to bolo, alebo si aj vtip viete akože nacvičiť aj na tretiu, na štvrtú klapku? No najlepšie je, keď to vyjde na tú prvú tak spontánne. Keď to tak vyjde. Niekedy je výborné, keď sa dokonca stane také, že si partner pre partnera pripraví niečo ako výnimočné, čím ho prekvapí a zarazí. A keď ten partner zareaguje niekedy ešte lepšie, než keď je to nacvičené. Áno, a to režisér napríklad dovolí? Nebude kričať režisér, že tu mám nejaký úplne iný šlágvort, že poďme to ešte raz a ten vtip vlastne môže uísť? Nie, keď sa mu to páči a keď to ako zvýši úroveň tej konkrétnej situácie, áno, tak či už komický alebo akýkoľvek účinok to má lepší, tak to samozrejme je veľmi vďačný dokonca za to. Dobre, veľmi pekne ďakujem za návštevu štúdiu. Nakoniec o komédii je lepšie vlastne hovoriť potom, keď ju vidíme. Pozrieme si na obrazovkách a potom ešte raz. Ďakujeme za návštevu. Ja ďakujem. A my sa ideme pozrieť na šport. Obhájiť titul na majstrovstvách sveta nie je...